Narodila sa bez rúk, no s väčšinou životných situácií si dokáže napriek tomu sama poradiť. Okrem toho, že pláva a hrá na klavíri, je aj slovenskou reprezentantkou v paraalpskom lyžovaní, no a najnovšie aj šoférkou. Nájsť ochotnú autoškolu bola pre Vanessinu mamu výzva. S prosbou o pomoc sa preto obratila na reláciu v 7. nebi. Ako darček k 18. narodeninám dostala k vodičáku aj kurz v Centre bezpečnej jazdy. Inštruktor aj nás prekvapí, ako málo je na prvý pohľad interiér auta upravený. Jediná úprava je predložená palička na smerovke, aby ju dokázala ovládať nohou. Okrem toho to bolo úplne obyčajné auto. Iného auta s automatickou prevodovkou, ktoré tu dneska na parkovisku vidíme, by sadla, tak by ho bola schopná odšoferovať, takže to je absolútne úžasné. Ja sa bojím, že sa netrafím medzi tie kužele. Už vidím, že ťa to baví. Kráľovskou a zďaleka najnáročnejšou disciplínou tu v areáli je odtrhová doska, ako môžeme vidieť Vanessu. Trošku som sa zľakol. Vanessu pri jazde rovno dostalo do pretáčavého šmiku. V bežnej premávke sa s tým môžeme stretnúť pri aquaplaningu a ako sme mohli vidieť, je to naozaj pomerne náročné zvládnuť. Doľava a vyrovnávaj. Super. Vidíš to, bravo. Kontrola nad tým vozidlom bola úžasná. Všetky tie krízové situácie Vaneska v zásade zvládla tak, ako ktokoľvek iný, kto ku nám príde na kurz. Dalo mi to naozaj veľmi veľa a som veľmi rada, že som tu mohla byť. Handicap asi každý je prekonateľný, tak by som povedala. Je to tej snahe toho človeka, čo chce dosiahnuť.